Ahoj, ja som Dia a práve počúvaš FG Talks. Moje meno je Dia a dnes som tu s Barborou Sklenárovou. Skončil nám projekt Kompas, v ktorom s nami spolupracovala firma Accenture. Projekt Kompas prebiehal pod krídlami Future Generation Europe v spolupráci s našim hlavným partnerom tohto semestra, Accenture Slovensko. Projekt bol podporený aj z dotácií Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu v oblasti práce s mládežou, ktoré administruje NIVAM, Národný inštitút vzdelávania a mládeže. Tento semester účastníkom priniesol interaktívne workshopy, mentoring a aj praktické skúsenosti na projekte s firmou Accenture. Dnes som tu s Barborou Sklenárovou, management consulting manažérkou. Mohla by si nám povedať, čo je Accenture presne za firmu? Ahojte, jasne, rada predstavím. Accenture je technologická firma, ktorá sa primárne venuje B2B marketu, teda business to business, a nie je úplne známa bežným spotrebiteľom, napríklad v obchode, ale teda primárne sa venuje vývoju implementácií technológií a zároveň outsourcuje rôzne služby pre iné firmy a poslednou odnožou Accenture je aj management consulting, ktorého som súčasťou aj ja. Super, ty si teda vlastne management consulting manažérka. Ako môže vyzerať taký deň manažérky? Ja by som možno začala tým, že vysvetlím, čo je consulting, lebo napríklad moje kamarátky doteraz nevedia, že čo robím, aj keď to robím už 6 rokov. V podstate consulting je typ biznisu, kedy prídeme do jednej firmy a do akejkoľvek firmy, ktorá má nejaký problém a radíme tomu klientovi. Napríklad ako zoptimalizovať ich procesy, alebo ako launchnúť nový produkt, alebo ako implementovať nový software. A tým, že je to tak rôznorodé a tie problémy sú rôznorodé, tak aj ten môj deň manažérky nie je taký ten tradičný, že ja nemám nejaký jeden stabilný tím, ktorý vediem, mávam s nimi one-on-one a takto si fungujeme niekoľko rokov, že ja chodím na rôzne projekty a tie projekty už teda ako manažérka vediem. Pod sebou mám vždy nejaký tím na nejaký čas, niekedy môže byť ten projekt trojmesačný, niekedy môže mať 1-2 roky a v podstate súčasťou toho projektu je všetko od komunikácie s rôznymi riaditeľmi, s developermi, nasadenie nového softvéru, od vymýšľania nových procesov, vymýšľania operačného modelu a v podstate ja som tá, ktorá má zodpovednosť za to, aby sa ten projekt dodal, aby sa ten problém vyriešil a aby sme tej danej firme nejako pomohli. Ja teda prejdem na takú zaujímavú tému. U nás sa vlastne, respektíve mám pocit, že teda všade sa hovorí, aspoň v mojom okolí, že študenti nie sú úplne zaujímaví pre trh práce, pokiaľ nemajú prax. Myslíš si, že to je pravda, alebo že to je skôr nejaký mýtus? Ja si myslím, že genericky to platí u nejakej bežnej firmy alebo u firmy, kde ten študent alebo človek musí mať nejaký konkrétny skill. Napríklad, keď chcem byť účtovník, tak ideálne, ak by som mala už nejakú prax popri škole a potom môžem nastúpiť do nejakej firmy. Pri konzultingu je to iné. Nám je v podstate takmer jedno, či má ten študent nejakú prax a my testujeme analytické schopnosti, logické uvažovanie, prácu pod tlakom, musí mať veľmi dobrú angličtinu. Ten študent, to je u nás dosť dôležité. Môže to pomôcť a z môjho pohľadu to viac pomôže samotnému študentovi, že sa buď nájde počas tej praxe v nejakom obore, alebo ešte počas tej vysokej školy zistí, že ho niečo nebaví, môže odtiaľ odísť a zmeniť industry veľmi jednoducho ešte počas tej školy. Ja možno trošku preskočím na takú druhú otázku, ktorá nadväzuje. Vy máte v Accenture trainee program. Čo je to a vlastne uplatňujú sa absolventi toho trainee programu rovno vo firme alebo skôr odchádzajú niekam inám? V podstate my si tých našich študentov alebo juniorných analytikov vychovávame tak, aby boli už plnohodnotnými členmi toho tímu a robia podobné veci, alebo trénujeme ich rovnako ako tých full-time analytikov. Takže nie je to nejaké nosenie kávy alebo nejaká administratíva, ale normálne pracujú na projektoch. A teda našim ideálnym scenárom je to, aby tam tí študenti rovno ostali a mohli potom už nabehnúť do full-time práce. Z toho, ako aktuálne sme aj u nás rozdelení, tak minimálne polovica nášho ofisu boli študenti niekedy na začiatku. Nebol to môj prípad, ale minimálne polovica mojich kolegov začínali ako študenti a je to náš preferovaný a ideálny scenár. To znie veľmi zaujímavo. Ďalšia otázka by bola, že či je to vlastne výhodné pre firmu, ale teda vidím, že asi teda určite je. Ty si vlastne z univerzity išla rovno do praxe, alebo si ešte počas školy praxovala už v Accenture?
Ja som počas celej školy praxovala, ale v inom odvetví. Ja som teda asi od 2. alebo 3. ročníka pracovala v marketingu, od social media cez account management, event marketing, a práve počas vysokej školy som zistila, že to asi nie je úplne ten smer, ktorým sa chcem vydať, že ja som chcela väčšie projekty, väčší dosah, aj ten väčší biznis, a hneď po skončení školy som šla do Accenture bez toho, aby som tam predtým pracovala alebo aby som pracovala v konzultingu. Ešte ma to len čaká za 2 roky, ale aké je to vlastne prejsť do takého zodpovedného života? Mal si pocit, že zrazu sa veľmi veľa toho zmenilo, alebo to bolo nejako pocitovo, že správne? Mne strašne vadilo, a to mi niekedy vadí doteraz, že počas dňa nemôžem ísť len tak na 2 hodiny na obed napríklad, alebo že počas dňa nemôžem ísť do fitka, alebo robiť také tie činnosti, ktoré sa môžu robiť, keď si na vysokej škole. Že to bol pre mňa taký menší kultúrny šok, a tiež bolo pre mňa ťažké si zvyknúť, že ten týždeň má naozaj tých 5 pracovných dní a potom víkend, že bola som zvyknutá z vysokej školy, že je to rôzne, ten študent si to robí rôzne, a nikdy som nechápala, že prečo je ten víkend taký vzácny, a to už tomu už teraz rozumiem, ale inak to bolo pre mňa OK, by som povedala. Ja som sa veľmi bála, že počas full-time práce už nebudem môcť cestovať, a to sa mi nepotvrdilo. Práve naopak, cestujem dosť veľa. Toto akože je trošku mimo, len som zvedavá. Máš aj nejaké teraz naplánované dovolenky, alebo takže kam ideš, alebo kde si bola, čo ťa najviac zaujalo? Všetci sa ma to pýtajú. Ja mám vždy veľkú dovolenku v marci a viem si to prispôsobiť aj skrz to, že som na projektoch, takže vždy dám dopredu vedieť. A v marci sme boli v Kolumbii a predtým sme boli napríklad na Filipínach, takže tá marcová je vždy najväčšia a chceme niečo na jeseň, ale ešte vôbec nevieme čo, že ja mám rada také destinácie, kde si neoddychnem, kde sa spotím, kde mám kultúrny šok, že úplne zmena prostredia, takže uvidím, že čo prinesú letenky. Taká non-stop stimulácia mozgu. Možno by som sa ešte trošku vrátila k tej otázky, že ako vyzerá tvoj deň ako manažérka. Neviem, či sme to úplne zodpovedali. Ja veľmi veľa a veľmi často fungujem na meetingoch. Aktuálne pracujem v medzinárodnom týme, pracujem veľa s Írmi, s Američanmi, s Indmi a s Poliakmi, takže môj kalendár má nastavené časové pásmo, aby som vedela skontrolovať, kto kde, kedy, ako robí. Väčšinou mám do obede trošku viac kľudné aktuálne, pretože väčšina aj teda Američanov začína až po obede. Skôr pracujem na nejakých taskoch, často robím na prezentáciách pre managing directorov, alebo sa synchronizujem s členmi môjho tímu, pozerám, aký majú progres. A po obede mi začína kolotoč kolov, väčšinou ich je okolo 10 až 15, niektoré sú naozaj rýchle, niektoré sú menej rýchle, niektoré mohli byť e-mail, a tam v podstate riešim veci od strategického smerovania cez issues, cez nejaký planning na najbližší mesiac, cez eskalácie, ktoré na mňa padnú. Takže rôzne veci, rôzny čas, niekedy tie koly skončia skôr, niekedy končia neskoro, ale v podstate fungujem primárne na koloch. Mm-hmm. Veľa ľudí, čo som si teda aspoň všimla na LinkedIne, pretože robím marketing na LinkedIne, hovorilo, že sa tak respektíve pýtalo, že kedy si človek stihne spraviť nejaké tasky, keď má celý deň len nejaké hovory. Tak niektorí ľudia hovoria, že počas tých hovorov alebo pracujú overtime. Je to aj nejaký prípad pre teba, že... Teraz mám veľa taskov, ktoré viem delegovať, takže musím ich už iba skontrolovať, čo je fajn. Keď mám toho naozaj veľa, tak zvyknem buď skôr vstať, že okolo 6:00, a mám pokoj 3 hodiny, kedy sa môžem na všetko sústrediť a vtedy toho spravím veľa. Alebo potom zvyknem ešte niekedy ostať, že neskôr v noci, ale to mi až tak nefunguje. Vždy som si myslela, že som nočná sova, ale časom som zistila, že ráno je to lepšie. Mm-hmm. Ja teda ešte rýchla vsúvka robím marketing pre IT spoločnosť. Takže tiež mám ešte jedného kolega z Brazílie, ktorý sa teraz vrátil do Brazílie, lebo bol teraz asi 4 mesiace v Európe a tiež iba ja už o nejakej 14. pozerám a on ešte len 7 hodín ráno tam, a tak som taká, že Dobre. Myslíš si, že je dôležité, aby firmy spolupracovali s občianskymi združeniami alebo tretím sektorom, a prečo? Pre mňa je to aj osobne veľmi dôležité. Ja som si Accenture vybrala aj preto, lebo som dlhodobo sledovala, že vyhráva ceny za corporate citizenship, že spolupracuje s neziskovkami, že robí veľmi veľa dobrovoľníctva. Myslím si, že to veľmi kultivuje aj našu spoločnosť. Tým zamestnancom to dáva aj taký väčší purpose a zadosť učinenie.
a aj pre mňa osobne vizitka firmy, keď spolupracuje s neziskovkami alebo s rôznymi organizáciami. Takže pre mňa je to taký štempel kvality. To bolo veľmi pekne povedané. Myslíš si, že má neformálne vzdelávanie aj teda nejaký význam alebo pridanú hodnotu pre študentov? Povedala by som na Slovensku určite áno a žiaľ áno. Som mala možnosť pol roka študovať v Holandsku a tie skily, ktoré sa tam cibria u tých študentov, sú úplne iné, ako sa cibria u nás. Ja som tiež aj počas vysokej školy vždy bola v nejakej organizácii a tie mi dali veľmi dobrý network, ku ktorému sa viem vrátiť a dali mi skily, ktoré v takomto simulovanom prostredí seminárok a rôznych referátov som nevedela nadobudnúť, rôzne vyjednávania alebo komunikácia s ľuďmi z praxe napríklad, alebo manažment rôznych fuck-upov a veci, ktoré sa pokazia, ktoré sa v tom akademickom svete až tak neriešia. Takže podľa mňa to má veľkú pridanú hodnotu. Ja som si všimla, že vlastne v tých severských krajinách, lebo som rozmýšľala, že pôjdem študovať do Dánska, sa viacej rieši tá prax, že vlastne študenti dostanú nejaký problém a snažia sa ho následne vyriešiť a to majú ako prax, čo je na polovicu a na polovicu je teória. Myslím si osobne, že toto celkom chýba na vysokých školách a možno, že aj na stredných školách. Samozrejme závisí, moja škola mi dala veľmi veľa praxe, za čo som veľmi vďačná. Ale vidím to aj na ostatných mojich spolužiakov, že nejaká takáto vec úplne chýba a že preto asi študenti sa snažia dovzdelávať neskôr alebo že chodia na takéto programy. Som veľmi rada, že tie programy sú v podstate dostupné pre každého a že vlastne môžeme byť súčasťou aj takéhoto niečoho, ako je Compass alebo Future Generation Europe. Mne osobne to dáva veľmi veľa. Aké konkrétne soft skills najčastejšie chýbajú u uchádzačov o zamestnanie a ako by študenti mohli začať ich rozvíjať už počas vysokej? Niekedy chýba taká dravosť alebo nebojacnosť a tiež tam vidím koreláciu medzi tým, keď človek študuje v zahraničí, tam má väčšiu tú dravosť a menej sa možno bojí a ide tak viac, nebojí sa osloviť povedzme aj seniornejších ľudí, seniornejších kolegov a skôr by som to možno aj pripísala tej našej povahe alebo nejakej slovenskej národnosti alebo nacionalite. Čo sa týka iných soft skills, tak prezentačné zručnosti, to je niečo, čo tu podľa mňa bude ako evergreen. Je to prirodzené, lebo tie vysoké školy chcú aj nejakú prezentáciu, ale väčšinou neučia, ako prezentovať. Presne. A ono sa to cibri potom už aj vo firmách, sú rôzne školenia, alebo chodíme vždy aj v rámci tých projektov, pozeráme, ako tí seniornejší kolegovia prezentujú, o nich sa učíme, takže tie prezentačné zručnosti sú za mňa kľúčové a veľmi dôležitý time management. A o time managemente sa je veľa popísalo, je o tom strašne veľa podcastov, e-bookov, ale keď ten človek reálne príde do toho pracovného sveta a má tam strašne veľa tých táskov, tak naozaj, že sprioritizovať, niečo úplne neurobiť a hlavne nerobiť dve veci naraz, to podľa mňa absolútne nefunguje, tak to je dosť ťažké a kľudne to môžu trénovať už aj počas vysokej školy a naozaj nadobudnúť taký ten dobrý time management, lebo je v tom konzultingu, že väčšinou keď k nám prídu juniori, tak sú takí, že ako to stihnem za jeden deň? Ono sa dá stihnúť aj 3-krát viac, len akože tá optimalizácia toho času je veľmi náročná a chce to nejaký drill. Ja si myslím, že nie sme úplne zvyknutí robiť také veľké množstvo taskov, hlavne my študenti a zrazu potom to príde a nevieme, čo s tým. Tak to potom len odkladáme, je to chaos, sama to poznám. Čo sa týka prezentačných zručností, tak tie sme riešili vlastne aj na projekte Compass aj Mini Erasmus. Dovolím si povedať, že na Mini Erasmus som 2-krát robila workshop a tie decká to prekvapivo naozaj zaujíma, že fakt, že sa pýtajú, veľmi veľa aj vedia, ale veľmi ma potešilo, že ich to fakt, že zaujalo. Ale tiež si všímam, že mladí majú problém sa vyjadrovať. Že hlavne v tej reči aj reč tela, že nie sú úplne až taký úctiví voči tým starším generáciám, že tá generácia Z je veľmi taká otvorená, až niekedy vulgárna. Čo si osobne až tak nemyslím, len myslím, že to spoločenské vnímanie je zase celkom rozdielne. Aká bola taká najväčšia výzva v tvojom pracovnom živote, prípadne aj v súkromnom? Naučiť sa povedať nie. Ja som mala celý život heslo, že poviem áno, lebo všetko zvládnem a všetko stihnem a v pracovnom živote to bolo vždy tak, že ja som sama chodila a vravela, dajte mi viac projektov, viac agendy a stihnem toho viac, až akože fakt raz človek narazí na nejaký strop, kedy už fyzicky to nie je možné. Syndrom vyhorenia. A u mňa to nebol až tak syndrom vyhorenia, skôr už som akože fakt, že fyzicky nevedela som nafúknuť ten deň a bolo ťažké u mňa prekonať to, že
že keď poviem nie, to neznamená, že som odrazu nekompetentná, alebo všetci si o mne budú myslieť, že som lenivá, lebo to tak nie je. Tak som si musela v sebe nejako spracovať, že ako môžem povedať nie, a je to aj s rešpektom k iným, a k ich taskom, a k ich skoupu, a k ich agende. A to sa stále učím, ale už mi to ide podľa mňa lepšie, ako mi to šlo pred 3 rokmi. To je strašne super. Myslím si, že je veľmi dôležité povedať nie v hociakom aspekte v tvojom živote a je to veľmi, veľmi ťažké. Sama to poznám. A ešte ma napadla jedna otázka. Chcem sa opýtať na odliv mozgov. Lebo toto je téma, ktorú v Future Generation Europe veľmi riešime. Snažíme sa vlastne aj tieto vzdelávačky aj s projektom Mini Erasmus ukázať študentom, že Slovensko má naozaj kvalitné vysoké školy. Preto vlastne vznikol projekt Mini Erasmus a vlastne Kompas to ako keby trošku doťukáva. Ale prečo si myslíš, že mladí tak odchádzajú do zahraničia a nechcú ísť na tie slovenské školy? Objektívne si myslím, že tá kvalita je vyššia v zahraničí. Aj to hovoria všetky rebríčky, hovoria to hlasy, hovoria to rankingy. Tá kvalita je vyššia a častokrát aj tá mentalita, že na tom Slovensku, aj keď tá kvalita tej školy je OK, tak stále je tá mentalita tých spolužiakov, že napíše mi seminárku ChatGPT alebo urobím bare minimum, aby som prešla tou školou a vlastne ma nezajíma, že čo sa naučím, alebo odfláknem tento projekt, lebo ho potiahne niekto iný. A z mojej skúsenosti v tom zahraničí, samozrejme aj tam sú takí ľudia, ale väčšina tých študentov tam naozaj ide preto, lebo chcú študovať a chcú tie vedomosti, chcú na sebe pracovať a je to potom úplne iné. A keď sa táto mentalita presunie aj ďalej potom do iných aspektov života, tak preto podľa mňa je ten odliv mozgov, že nie je podľa mňa úplne nutne len tými pracovnými ponukami, ale aj tou mentalitou a tou kvalitou. Čo sa týka umelej inteligencie, všimla si, že to nejako ovplyvnilo Accenture tým, že je vlastne teraz veľmi dostupná? Alebo teda respektíve takéto rozhadovanie zákazníkmi, že naťukajú problém do ChatGPT a vyploje im to nejaké riešenie, ale že neprídu za vami. Takto, u nás tým, že Accenture je B2B, tak my dávame riešenia tým firmám. A keď prišiel ChatGPT a prišla umelá inteligencia, tak odrazu každá firma chcela mať svojho chatbota a chcela mať svoju umelú inteligenciu a chceli nejaký use case, kde tú umelú inteligenciu využívajú. Takže pre Accenture je to skôr biznis alebo nový biznis tým, že my tie technológie vyvíjame, tak sme o pár krokov popredu ako nejaká bežná firma, ktorá teraz vymyslí, že chce umelú inteligenciu. Takže skôr tým firmám radíme, že ako ju využívať, kde ju využívať, ako s ňou pracovať. Ešte sa mi nestalo, že by nám klient povedal, že nás nechce, lebo si svoje procesy zoptimalizuje pomocou ChatGPT, že tam sme ešte nedospeli. Až taký múdry ten ChatGPT nie je. Aspoň, že tak. Lebo veľmi sa aj hovorí na trhu práce, že vlastne ChatGPT zoberie veľmi veľa ľuďom vlastne prácu a čo sme sa rozprávali aj v škole na fakulte, tak sa veľmi hovorilo o účtovníctve, čo dúfam, že nie, lebo vám veľmi veľa kamarátov účtovníkov, ale nemyslím si úplne, že je to tak nahraditeľné, ale viem, ako by to teoreticky mohlo byť nahraditeľné. Myslíš si, že sme nejako v ohrození? Podľa mňa sa to nahradí a je to prirodzený vývoj, lebo aj keď sme boli vo fabrikách, tak niekedy sa všetko robilo ručne a potom prišli stroje a tí ľudia v podstate len zmenili ten typ svojej práce. Že napríklad pri účtovníctve ten vývoj bude taký, že nebudú musieť manuálne vyplňať Excel a vyplňať nejakú tabuľku a manuálne niečo účtovať. Skôr tá umelá inteligencia spraví to basic účtovníctvo a ten účtovník si potom pozrie reporty, pozrie sa na nejaké prípady, kedy sa to buď neúčtovalo správne, alebo je tam potrebné vymyslieť nejaké riešenie, pozrie sa na tú chybovosť a už bude aj s tým zákazníkom riešiť nejaké konkrétne veci, ktoré tam vyskočujú. Ja si myslím, že takto sa transformuje tá práca. A preto sú poviem tie soft skilly dôležité, že už nebude najdôležitejšie vedieť niečo naďukať, ale to odkomunikovať, zamyslieť sa nad tým, odreportovať to a challengeovať tú umelú inteligenciu. Tak moja posledná otázka by bola, čo by si odkázala budúcej generácii Európy? Asi mladým ľuďom predpokladám, aby sa nezatvárali do svojich bublín a aby sa príliš nepolarizovali na
ja som proeurópsky a ja tu vidím budúcnosť a budúcnosť je technológia a každý, kto odmieta mať smartfón, tak je zaostalý, alebo aby nerobili také tie škatulkovania, aby sa neuzatvorili do tej svojej modernej proeurópskej technologickej bubliny a aby sa neodseparovali od toho zvýšku. A pre mňa je to tiež ťažké nájsť takú hranicu medzi tým, že som v nejakej svojej bubline, mám nejaké svoje hodnoty, ale stále si chcem pripúšťať aj tých druhých ľudí. Neúplne nutne až tak tie názory, ale nejak sa neodseparovať, neprerušiť kontakt s ľuďmi, ktorí možno nemajú úplne rovnaké nazeranie na svet, aby sme tu potom nemali dve Európy. To bolo veľmi krásne povedané, ďakujem veľmi pekne. Toto bola Dia a Barbora a toto je FG Talks.